Nahrávam. Jaj, ty vole. Babi, pridajte! Koniec, tam už je koniec. Ty vole, to bola jaká jazda. Vole, ne. Kukuč. Ty mal počuť, keď pešli dole, ty kakos, tvoj výraz by tam našetla. Jaj, wow. Tak to bola sma to teda, fakt. Tam až za tým nás to začne ťahať. Aha. Ty vole, jaj. Tunak, myslím. Aha, No. tunak nás to zoberie? Ale oni nás úplne spomalili, ty kokos. My sme zastavili asi pri konci v 3/4. Wow. To bolo... Ty tu? A to bolo iný adrenalín. Ty vole. Môžeš porozprávať. Poďte. Mám na to len jeden výraz. Áno. Mŕte. Jaj. A ty si bez okuliarov vyšla, čo? No to vieš, že som videla všetko, čo sa okolo mňa deje. Čo? A jak? Len slečna trošku aj brzdila, som si všimol. Ježišmarja, to sa zachovám, vieš. Funguje občas. Ja som myslela, že sa vytočíme. Musí tam mať nejaké asi zbrky, alebo čo, my sa nevytočili. To je prichytené od spodku. Aha, pozerám, hej, tam dole. No. Daj ďalej, poďak. Jak? Od teba. Prečo, tak? Hej, ty Prečo? ajčel! Mačka, ja si spravím kulu. On inak. Ježi!